Milí žiaci, milí osmáci, ja som profesor Jaroslav Chlupka, profesor chémie a dnes budeme robiť metodickú jednotku pre osmákov. To sú fyzikálne a chemické vlastnosti alkoholov. Na minulej hodine sme sa zoznámili, čo sú alkoholy, naučili sme sa písať alkoholy, vzorce písať alkoholov. Nech vidíme takto. Fyzikálne vlastnosti, povieme si takto, že alkoholy sú kvapalné látky, ktoré majú špecifickú alkoholovú vôňu. Všetky alkoholy sa dobre rozpúšťajú vo vode, ale ak sa im zväčšuje počet C atomov v molekule, ich rozpustnosť klesá. Znamená, také alkoholy, ktoré majú viac C atomov, ponad 6 alebo ponad 10, sú veľmi ťažko alebo až aj nerozpustné vo vode. Aj povieme si ešte takto, že alkoholy ako kvapalné látky majú svoj bod varu. Ja som tu teraz dal dva alkoholy, a to je etanol, ktorý má bod varu, alebo vrie na 76 stupňov Celzia, a metanol, ktorý vrie na 65 stupňov Celzia. Čo vidíme, že alkoholy vlastne majú nižší bod varu ako voda, lebo voda vrie na 100 stupňov Celzia. Alkoholy sa v prírode zriedkavo vyskytujú voľné. One sú viazané a vytvárajú zlúčeniny, ktoré sa menujú estery. My estery budeme robiť neskôr. Teraz si povieme niečo o predstaviteľov alkoholov. Znamená, povedali sme, že alkoholov máme veľmi veľa, alkoholov, ale my si teraz povieme také alkoholy, ktoré sú veľmi významné a ktoré sa každodenne používajú. Prvý alkohol je metanol, alebo sa volá ešte aj metylalkohol. Minulú hodinu sme písali jeho vzorec, znamená, znovu si napíšeme vzorec pre metanol alebo pre metylalkohol. Zopakujeme si. Funkčná skupina je hydroxylová skupina. V metáne je vodík zamenený hydroxylovou skupinou, preto sa volá metanol, alebo CH3 skupina je metylová skupina, tak sa on ešte menuje aj metylalkohol. Metylalkohol je bezfarebná kvapalina a musíme vedieť za metylalkohol, že je veľmi toxická látka. Ak sa vniesie do organizmu, vyvoláva ťažké poruchy. Prvo, prichádza do veľkej bolesti hlavy. Onedlho môže vyvolať sleposť a končí sa smrteľne. Používa sa ako rozpúšťadlo a na syntézu rôznych organických látok. Aj môžeme povedať, že metylalkohol horí, znamená horľavá je látka, a oslobádza veľké teplo, takže sa používa a bude sa používať aj ako látka pre spaľovanie, pre dostávanie energie, pre automobily a tak ďalej. Druhý alkohol, ktorý budeme robiť, ktorý si spomenieme, je vlastne etanol alebo etylalkohol. Napíšeme si jeho vzorec znovu, znamená, bude C2H5OH.
Ага. Etanol, lebo je v etáne hydroxylová skupina substituovaná, alebo zamenila atom vodíka, tak dostávame C2H5OH, alebo vieme už, že C2H5 skupina sa menuje etylová skupina. Etanol alebo etylalkohol je bezfarebná kvapalina, ktorá má podobné vlastnosti ako metanol. Znamená bezfarebná, podobná vôňa, podobná chuť. Prečo toto spomínam? Spomínam preto, lebo sme už sa naučili, že metylalkohol je veľmi toxický a vyvoláva ťažké následky na organizmus. Tak znamená, že sú metanol a etanol látky, alkoholy, ktoré majú veľmi, veľmi podobné vlastnosti a my ich nemôžeme tak ľahko rozlišovať. Etanol je nietoxický a vo väčších množstvách vyvoláva rôzne poruchy. Je najviac používaný alkohol, používa sa ako rozpúšťadlo, znamená v farmaceutickom priemysle, v chemickom priemysle. Je dezinfekčný prostriedok a na výrobu alkoholických nápojov. Znamená, že alkoholické nápoje obsahujú alkohol, a to je etanol alebo etylalkohol. Používa sa ako rozpúšťadlo, už som povedal, ako dezinfekčný prostriedok. Znamená, 100% alkohol menuje sa absolútny alkohol, ale ako dezinfekčný prostriedok sa používa 70% alkohol a na výrobu alkoholických nápojov jeho percentná koncentrácia je menšia, znamená, to je okolo 40% alebo 40% alkohol. Nasledovný predstav... Ešte povieme si o etylalkohole, že pôsobí na centrálnu nervovú sústavu a po dlhšom čase vyvoláva závislosť a ťažké ochorenie, ktoré sa menuje alkoholizmus. Vieme, že to je veľmi ťažké ochorenie, že konzumáciou etanolu dlhší čas prichádza k rôznym poruchám v organizme. Znamená, môže pôsobiť na pečeň, pôsobí na ostatné orgány a znamená, že je to veľmi, veľmi ťažké ochorenie. Nasledovný alkohol bude etandiol, alebo sa menuje ešte glykol. Minulú hodinu sme si napísali jeho vzorec, ale si ho znovu napíšeme. Znamená, to je najjednoduchší alkohol, ktorý obsahuje dve hydroxylové skupiny, alebo už, ako sme povedali, patrí do skupiny dvohydroxylových alkoholov, diolov. Etandiol alebo glykol je rozpustný vo vode a používa sa ako látka, ktorej roztok znižuje bod mrazu. Tak znamená, že jeho použitie je na výrobu roztokov, ktoré sa dodávajú do automobilov a používa sa ako antifríz, lebo znižuje bod mrazu. Čo musíme vedieť za tento glykol? Že tento alkohol je veľmi jedovatá látka. Veľmi je toxický
A preto pri používaní antifrízu musíme obozretne s tým narábať. Aj ešte si spomenieme, posledný alkohol, ktorý budeme spomínať dnes, znamená ako predstaviteľ alkoholov, to je 1,2,3 propantriol, alebo triviálne sa on menuje bežná, triviálna nomenklatúra názvoslovie mu je aj glycerol a niektorí povedia aj glycerín. Jeho vzorec sme písali minulú hodinu, ale my si znovu zopakujeme. Znamená, napíšeme si tri atomy uhlíka a každému uhlíku dodáme po jednu funkčnú hydroxylovú skupinu a pridáme vodíky. Znamená, najjednoduchší trohydroxylový alkohol je 1,2,3 propantriol, alebo sa on bežne menuje aj glycerol. Je to olejovitá bezfarebná látka, kvapalina, ktorá je sladkej chute a nie je toxická. Znamená, používa sa v kozmetickom priemysle a na výrobu jednej látky, ktorú ste možno aj počuli, menuje sa nitroglycerín. A tá látka je základnou zložkou výbušný. Okrem toho, že je nitroglycerín látka, ktorá sa používa na výrobu výbušnín, nitroglycerín sa používa aj v medicíne a používa sa ako liek. Jeho veľmi malá koncentrácia toho nitroglycerínu sa používa ako liek, ktorý sa kladie pod jazyk a rozširuje krvné cievy. Znamená, že znemožňuje, aby prišlo do ťažkým srdcovým ochoreniam. Teraz sme si povedali o štyroch významných alkoholoch, ktoré ste možno počuli za niektoré a za niektoré ste teraz počuli, znamená, že alkoholy nie sú všetky alkoholy, ktoré môžeme konzumovať. Znamená, konzumujeme etylalkohol, ale máme alkoholy aj, ktoré sú veľmi toxické. Znamená, metanol je toxický, etanol nie je toxický. Glykol je toxický, glycerol je netoxický. Príprava alkoholov. Alkoholy sú odávna známe látky. Pripravali ich pred tisícimi a tisícimi rokov. Aj to najznámejší alkohol, a to je etanol. Alkoholy môžeme pripraviť na viacej spôsobov a najznámejší nám spôsob prípravy je príprava etanolu, a to procesom alkoholického vrenia cukrov. Znamená, že prírodné cukry, ako čo sú glukóza, a fruktóza. Glukóza alebo
známy ako hroznový cukor, nachádza sa v ovoci, v hrozne a dáva sladkú chuť. Fruktóza alebo ovocný cukor nachádza sa v ovoci. Glukóza a fruktóza sú najjednoduchšie cukry, z ktorých my vlastne môžeme dostať etyl alkohol. Ja len napíšem teraz vzorec, že glukóza a fruktóza sú izomery. Ich vzorec bude C6H12O6, lebo keď budeme robiť rovnicu alkoholického vrenia cukrov, tak budeme si používať tento vzorec. Znamená vzorec glukózy alebo fruktózy. E teraz, chemický proces vrenia cukrov alebo cukru predstavíme si chemickou rovnicou. Už ako som povedal, znamená C6H12O6 bude naša glukóza alebo fruktóza. Znamená, či si berieme ovocie alebo berieme hrozno. Alkoholické vrenie cukrov ide bez prítomnosti kyslíka. To je tzv. Anaerobný proces, kde sa vlastne vykoná rozklad cukru bez prítomnosti kyslíka. A za túto reakciu sú nám potrebné enzymy. Vysvetlím vám, čo sú to enzymy. Znamená, produkt tejto reakcie bude etanol, aj bude oxid uhličitý, CO2. Usporiadame koeficienty, znamená, dodáme koeficient 2 pred etanol a koeficient nie opačne. 2 krát 2 je 4, aj dodáme 2 pred CO2. Tak, znamená, teraz sme si rovnicu vyrovnali, alebo vlastne usporiadali sme koeficienty ľavej a pravej strany rovnice. Reakcia prebieha za prítomnosti enzymov, už ako som povedal. A vlastne, čo sú to enzymy? Enzymy sú biokatalizátory a oni nám urýchľujú biochemické reakcie. Znamená, pretože tento proces alkoholického vrenia cukrov je vlastne zložitý proces, tak sa používajú enzymy alebo biokatalizátory. My v našich organizmách máme tie enzymy, ale my môžeme tie enzymy aj dodať. Tak znamená, že zimáza sú vlastne enzymy, ktoré sa nachádzajú v kvasniciach. Ako teraz dostaneme etanol alebo etyl alkohol? Každý nás v domácnosti, znamená, nazbiera si ovocie. Ak teraz má, znamená hrozno, alebo nejaké druhé ovocie, znamená, má glukózu, alebo má fruktózu. Ak dodá kvasnice, urýchli ten biochemický proces, alebo sa enzymy samie sa syntetizujú a začnú ten proces alkoholického vrenia. Dostáva sa etanol alebo etylalkohol, aj produkt je oxid uhličitý. Oxid uhličitý vidíme, že vychádza ako plyn z tejto reakčnej zmesi.
a máme pretuchu, ako keby stále vrelo. Znamená, tá naša komina, ktorú si hockedy premiešame, stále oslobádza oxid uhličitý. Kedy vieme, že je reakcia zakončená? Zakončená je vtedy, keď viacej sa neoslobádza oxid uhličitý, znamená, že je reakcia zakončená. Aj potom konáme destiláciu. Destiláciu tak, aby sme destiláciou dostali alkohol. A ten potom etylalkohol, znamená, používame pre alkoholické nápoje ako dezinfekčný prostriedok a ako rozpúšťadlo, ako som to už povedal, jeho používanie. Chemické vlastnosti alkoholov. Alkoholy sú veľmi reaktívne látky, dosť reaktívne látky. Znamená, že sa môžu oxidovať alebo podliehajú reakcii oxidácie. My si teraz urobíme dva typy oxidácie, ktoré môže urobiť samý etanol. Prvá oxidácia bude čiastočná oxidácia etanolu a druhá oxidácia bude úplná oxidácia etanolu. Najprv si povieme niečo o čiastočnej oxidácii etanolu. Etanol ako primárny alkohol sa oxiduje a oxidácia sa koná na prvom C atome, pričom ako produkt oxidácie je aldehyd. Znamená, ak toto bol etanol, dostáva sa etanál, ale oxidácia prebieha aj ďalej a dostáva sa konečný produkt tejto oxidácie a menuje sa kyselina etánová alebo kyselina octová. Znamená, že ak sa koná oxidácia etanolu za prítomnosti kyslíku, ja som tu kyslík napísal, znamená ako nascentný kyslík, nepísal som ako O2, lebo tento proces sa koná zas pod určitými si reakčnými podmienkami. Znamená, z etanolu dostávam ako konečný produkt tejto oxidácie, a to je kyselina etánová alebo kyselina octová. My budeme spracúvať kyselinu etánovú alebo kyselinu octovú. Chcem len povedať, že keď sme robili prípravu alkoholu, povedali sme, že reakcia sa musí, keď sa zakončí, keď sa viacej neoslobádza oxid uhličitý, vtedy reakcia je zakončená. Ale čo by sa stalo teraz, keby sme ten alkohol, etanol, nahali ďalej, aby reakcia prebiehala? Konala by sa táto reakcia a my by sme potom konečný produkt nedostali etylalkohol, etanol, ale by sme dostali
kyselinu octovú alebo čak ocot. Znamená, že nám by potom sa to všetko skyslelo, aj znamená, že by sme nemali viacej etanol. Úplná oxidácia etanolu, alebo my povieme, že je to ešte reakcia horenia, znamená horenie. Čo je zaujímavé povedať, že etanol, keď dosiahne už koncentráciu nejakých 5 do 10 percentný alkohol, keď ho zapálime, on horí. Znamená, že etanol sa bude úplne oxidovať za prítomnosti kyslíka a napíšeme si tú rovnicu. C2H5OH plus O2 vzniká CO2 aj vzniká voda. Túto rovnicu sme už robili, keď sme robili oxidáciu alkánov, oxidáciu alkénov, alkínov a povedali sme, že organické látky úplnou oxidáciou alebo spaľovaním, horením idú do oxidu uhličitého a do vody, tak aj etylalkohol alebo etanol sa môže úplne oxidovať. Potrebné nám je vyrovnať, usporiadať koeficienty tejto rovnice. Znamená, dva uhlíky dáme pred CO2, znamená, dodali sme koeficient 2. A vodíkov máme 5 a 1 sú 6, pretože v molekule vode už máme 2 vodíky, 6 znamená dodáme koeficient 3, lebo 3 krát 2 je 6. Čo robíme ďalej? Ďalej sledujeme pravú stranu rovnice a spočítame si, koľko máme kyslíkov. 2 krát 2, 4 kyslíky, aj tu máme 3. Úhrne máme 7 kyslíkov. Jeden máme v alkohole, znamená 6, 6 delené 2, 3. Aj teraz sme dostali úplnú oxidáciu etanolu a predstavili sme to touto chemickou rovnicou. Za domácu úlohu si dáme takto. Povieme si takto, znamená všeobecne o etanole. Etanole znamená jeho všeobecné vlastnosti, jeho použitie. Druhá úloha bude príprava etanolu. Ak ste mali príležitosť, robiť etanol, vlastne alkoholické nápoje pálené, tak potom to si môžeme si tak napísať, ako ste vy videli tú destiláciu, ako ste videli, ako sa zbiera to ovocie, ako znamená sa koná tá fermentácia. Aj tretia úloha bude oxidácia, úplná, ale teraz si zoberieme čo?
metanol. Ja vám napíšem len metanol plus kyslík. Znamená, vy si napíšete produkty tejto rovnice a vieme, čo sú produkty rovnice a usporiadate si koeficienty, ako sme to urobili pri rovnici úplnej oxidácie etanolu. Ďakujem.